zmenšila možnosť registrácie. Na popredných miestach parlamentných strán sa síce objavujú nové mená, žiadne veľké prekvapenie sa ale nekoná. Počet strán a hnutí je o 3 menší než v minulých voľbách v roku 2012. Síce do volieb prihlásilo ako 24. subjekt, odmietlo ale kauciu 17 000 eur. Arménski voliči po včerajšom referende schválili zmenu ústavy. Znamená to, že sa prezidentský politický systém krajiny mení na budúci rok v máji na parlamentný. Hlavné právomoci pre prezidenta na zákonodárny zbor a vládu. Hlavu štátu najbližšie nebudú voliť priamo občania, ale poslanci s tým, že jeho mandát bude 7 rokov. Krakovová obsadila druhé miesto v dnešnom obrovskom slalome v rámci Európskeho pohára z jazdárok v norskom stredisku. Danej síly bola iba Rakúšanka Brunerová, ktorá zvíťazila s takmer dvojsekundovým náskokom. Pre dlhovú sú preteky v Norsku prípravou na víkendové prepodujatia Svetového pohára v Švédskom Áre, kde by mala absolvovať. Ale asi nie je dole a hore. Obyčajné. Nás čaká aj zajtra na horách a miestach nižších polohách, kde jasno až polojasno, môže aj slabo mrholiť. Teploty 2 až 8 stupňov a prevažne len slabý vietor. Každých 30 minút to najnovšie zo slovenských ciest. Iba na Expresse, non-stop a naživo. Stiahnite si aplikáciu nášho dopravného servisu do svojho mobilu alebo si naplánite cestu na web Express.sk. Ďal spodek? Nie, zaslo mi to. Načítám systém. Přejeme vám bezpečnou cestu. Zapněte si prosím bezpečnostní pásy. Úspěšně připojenou čipí se Si vás namerajú na starej ceste pred Malackami v smere z Pútov, na R1 pred Žiarom nad Hronou v smere zo Zvolena, Slanický osade v smere do Námestova, do Vidinej v smere do Lučenca, na výjazde zo Starej Ľubovne do Hniezdne